V Babylone žila istá žena menom Zuzana. Pochádzala zo zbožnej rodiny a za manžela si vzala bohatého a vplyvného muža Joakima. Ten často hostil sudcov, ktorí riešili rôzne spory. V tom čase boli sudcami dvaja starci, ktorí Zuzanu sledovali každý deň a zatúžili po jej kráse. Jedného dňa, keď sa Zuzana kúpala v záhrade, obaja muži ju tajne sledovali a dohodli sa, že ju oslovia, keď bude sama. Pristúpili k nej a začali ju vydierať. Vyhlásili, že ak sa im nepodá, budú ju krivo obviňovať z cudzoložstva. Zuzana však odmietla ich návrhy, ostala verná Bohu a prijala radšej riziko nespravodlivého odsúdenia. Sudcovia teda pred ľuďmi tvrdili, že videli Zuzanu s iným mužom v záhrade a klamlivo ju obvinili. Keďže boli vplyvní, Zuzana bola odsúdená na smrť. Napriek tomu sa modlila o záchranu a Boh vypočul jej modlitby. Mladý prorok Daniel dostal od Boha vnúknutie, že svedectvá starších sú falošné a postavil sa pred zhromaždenie. Vyzval starších, aby zopakovali, pod akým stromom videli Zuzanu zhrešiť. Keď boli vypočúvaní oddelene, každý z nich uviedol iný druh stromu, čím sa odhalilo, že ich svedectvá sú nepravdivé. Zuzana bola oslobodená a starší sudcovia boli za svoju krivdu potrestaní.